Tomáš veľa mi pomáha. V poslednej dobe a som za to ďačný, že sa akože v podstate akéby kvázi o mňa stará, hej. Keď už som unavený, povie, že tak ideme cvičiť. Ja poviem mu, že som unavený a on mi povie, tak ideme cvičiť. Hej, hej. Čauko. Dobre. Parádička, ide nám to ako po masle. Tak si to nejako predstavujem. Dneska je pod nejakým jemným stresom. Má toho dosť. Má. Jasné, že už dneska vyzeral brutálne zožutý, ako unavený, neuveriteľne. Keď sa nad tým zamyslím, že on by mal doma pomáhať bráchovi v prestavbe bytu. Robiť, cvičiť, chystať si stravu, tak to je v podstate nemysliteľné. To nemá šancu zvládnuť. To už mám dosť, sám o sebe. Ja viem. Robotu do... Som len z toho nasratý, že proste som to dovolil natoľko, že proste som ťahal tých 15 dní v kuse tej práci a ja som taký typ človeka, že príde a povie, že dobre, urobím, ale sám seba som potopil s tým, že som proste už nevládal a z toho som bol naštvaný najviac, že som nevládal už cvičiť ďalej, že proste telo protestovalo. Napísa, na tréningu je o tom, aby si zabudol na robotu. Uvoľniť sa, smiať sa. Ale to je super, že mu takto podporuješ. Ako to je veľká pomoc, Peťo, to si uvedomuješ? Si to veľmi uvedomujem. Na jednej strane si Tomáš toho dosť lízol. Akože odo mňa ja za každým sa samo ospravedlnil, lebo chápe to, že mám dosť. Každý deň v robote rozmýšľať nad všetkým, čo treba, plus ešte do toho rozmýšľaš nad posilovkou, nad bytom, všetko dohromady, tak ťa to tak zničí. Pohľad na neho je pre mňa... Možno také zmiešanie všetkého. Aj obdivu, aj súcitu, aj takého, že mu držím peste. Proste všetko dokopy. Ja už nevládzem, ani nepoznám športovca, ktorý keď nevládza, že nenadáva. No proste si nadával sám sebe a uľavoval si, aby vládal. Keby sme dali na záver 10 barbisiek ako bonbon, tak to bola topka. Ja sa ti ospravedlňujem, ale ja som hotový už. 5. Peťo, 5. To musíš dať. Má na to. Ja verím v neho. 4 dák. Poďme, výborne. Toto som chcel vidieť, Peťo. Super. Toto sa mi páči. 1. Super. 2. Perfektne. To je ako keby si bol meter pred čiarou a máš urobiť posledný krok, odpadneš a už sa nedokáže ani doplaziť. No vždy sa dokáže doplaziť do cieľa. Posledný. Posledný. Ďakujem. Teraz ti ďakujem. Dobre, Tomáš, spokojný som. Idem na chvíľu na vzduch. Choď.